Ja som raz v živote zažila, ale naozaj hrozne trápny okamih tým, že som nevhodne, presne to, čo tu ona píše, že si treba dať pozor, v akej chvíli a tak ďalej. Ja som vám to, neviem teraz, či súkromne, alebo už v sedmičke hovorila, že ešte keď žila moja mama, tak som chodievala samozrejme za ňou domov do Tisovca. Ona sedávala na dvore, na lavičke s pani učiteľkami, viacerými, teda staršími dámami. A tam debatovali, háčkovali a tak. A raz ma teda zavolali, aby som si prisadla. Prišla som z Bratislavy. A no, keď už robíš tú srandu a v tej zábave, tak povedz dačo veselé. A mne, ja neviem prečo, proste prišiel na vtip. Tak som povedala ten vtip o tom, ako išli dvaja synovia s otcom na drevo do lesa na stromy píliť a potom púšťali tie stromy rizňou takou po tej vode dolu do doliny. A keď skončili, tak sa aj oni tou rizňou, spustil sa prvý syn, potom išiel otec a mali ten druhý syn a ten prvý mu z dola kričí: "Ja no, a malý otec nohy, keď si ho púšťal dolu." Toto som ja tam, to bolo niečo. Tie učiteľky, tie staré dámy, akože ja už som vedela, že zlé, lebo teda hrozné volačo, a došlo aj k ospravedlneniu, ale nie, ja, mama moja zhrozená, chcela ma nejako zachrániť, tak povedala, ale no tak mohlo sa mu aj horšie stať.